Žlté miestnosti, vlhký koberec a podivne bzučajúce svetlá. Hovorí vám to niečo? Sú backrooms. Backrooms je niečo ako keby nejaká taká creepypasta, ktorá vznikla touto fotkou. Niektorí majú že vraj pocit, že už tam niekedy boli, napríklad v snoch. Ale v realite, napríklad, že proste prešli cez nejakú kličovanosť. Ľudia sa do backrooms dostali rôznymi spôsobmi. Rôzne miestnosti, ale niečo bolo rovnaké. Nebol to úplne najlepší zážitok. Backrooms majú tzv. Levely. Ja vám dneska poviem o 0. leveli. Ale ak budete chcieť vedieť niečo o iných leveloch, napíšte mi to do komentárov a dajte like. 0. level môžeme vidieť na pôvodnej prvej fotografii Backrooms. Sú tam v kuse rovnaké žlté miestnosti, na zemi je mokrý koberec a sú tam také štvorcové svetlo. V 0. leveli sa objavuje jedna príšera. Podľa Wiki je ich tam viac, ale podľa mňa je tam iba jedna. Minimálne jednu, ktorú už poznám. Volá sa baktéria. Je to taký stigmen vlastne. Je proste čierny a je to proste taký ako stigmen. A keď vás proste uvidí, tak vás naháňa. Takže keď vás uvidí, no tak ste v pravdepodobne úplnej prdeli. Podľa Wiki sa tam objavuje aj tzv. Hound. Je to pes? Hovorí sa, že je to človek, ktorý v Backrooms zošalel. Takže ak ho uvidíte, ste v pravdepodobnej prdeli. Ale priznajme si, kto kedy videl v nejakej hre, alebo proste v realite, alebo proste ide v Backrooms v 0. leveli Hounda. Každý vie, že tam proste žije baktéria, proste kto tam kedy videl Hounda. Ale tak, vieš, Wikipédia asi hovorí pravdu, takže som to ten pre istotu dal. No a ako sa z Backrooms dostať? No, v 0. leveli viete nájsť takzvanú glitchnutú stenu. Cez ktorú, keď prejdete, môžu sa stať dve veci. Buď sa dostanete späť na náš svet, to máte fakt šťastie, alebo sa dostanete do ďalšieho levelu 1, o ktorom vám poviem, keď dáte like a odber. A hlavne, keď mi napíšete do komentárov, že chcem vidieť o leveli 1. Takže môžete sa dostať buď teda domov naspäť, alebo sa môžete dostať do prvého levelu.